Dobrý podvečer, já vás tady vítám na přednášce Martina Ožvolda, která nese název Zvuk v umění, narušování ontologických hranic zvuku, hudby, času a prostoru. A Martin je tady i z toho důvodu, protože čerstvě docela bydlí v Ústí nad Labem, takže kdybyste potřebovali, tak určitě Martin je schopný se s váma bavit o věcech, které děláte nebo dělá on, a společně se svou ženou Janou Ožvoldovou se věnují filmu a hudbě. A dovolím si teda přečíst, že Martin je jedním ze spoluzakladatelů platformy Zvuk pražského a spoludržitelem ceny Vinila 2019 za hudební pučinu roku. Na pražské FAMU vyučuje zvukové umění v kontextu multimediální tvorby. Jeho vědeckým zájmem a výzkumem jsou kulturní dějiny, zvukového designu a elektroakustické zvukové produkce, dějiny elektronické hudby a v neposlední řadě metodika výuky audioprodukce a popularizace audiokultury. Martinova tvorba zahrnuje hudbu, zvukový design pro filmy, zvukové instalace, rozhlas a podcasty. Je držitelem doktorského titulu v oboru skladba na Janáčkově akademii muzických umění v Brně. Studoval elektroakustickou kompozici u profesorů Jontyho Harrisona a Scotta Rosena na Birminghamské univerzitě magisterský obor. Zvukové umění na Middlesexské univerzitě v Londýně, zvukové inženýrství v SAA Institute v Londýně a absolvoval roční postgraduální výzkumnou stáž v Institutu sonologie na Royal College Arts v Hagu. A já myslím, že to stačí a Martin když tak ještě řekne, co potřebuje ve vztahu k tomu, co teď aktuálně dělá, a seznámí vás s obsahem přednášky. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. My sme susedia, vlastne to je taká celá pravda. A ja sa budem snažiť artikulovať a budem sa snažiť hovoriť čo najmenej slov, to nebudem vedieť vysloviť a ktoré sú nezrozumiteľné. Jedna z vecí, ktorá vlastne tejto prednáške, táto prednáška má spomenúť ešte jednu vec, je to trošku, je to vlastne ako príprava mojej habilitačnej prednášky. Ja teraz trošku to testujem, vlastne do akej miery vlastne tá prednáška ako funguje, do akej miery ako funguje môj koncept. A vlastne ma zaujalo to, že ja som ponúkol niekoľko názvov tejto prednášky. Vlastne do poslednej chvíle som nevedel, ako sa bude volať. A tie názvy boli vlastne Zvuk umění, narušovanie ontologických hraníc a hudby, zvuku, času a prostoru, interdisciplinarita v súčasnom zvukovom umení dizajne k teórii, ako jedna z možných teórií zvukového dizajnu a role nebo potenciál zvuku v současném intermediálnom umení. A v podstate to, čo je ambícia tejto prednášky, alebo to, ako sa dá nahliadať na vlastne veci, ktoré robím a ktoré ma zaujímajú, dá sa popísať všetkými tými 4 názvami. A vlastne nakoniec som si dovolil ako dať narušovanie ontologických hraníc zvuku, hudby, času a prostoru, čo sme sa vlastne zhodli. A dávam tam vlastne konceptuálny zvukový dizajn. A to je vlastne moja téma, to je to vlastne, čo robím. A pokúsim sa dnes vysvetliť, čo to konceptuálny zvukový dizajn je pomocou mojich prác a vlastne rôznych typov vecí. Pozriem sa na to vlastne, prečo je dôležité uvažovať, akým spôsobom pre mňa je filozoficky dôležité uvažovať nad tým zle vysloviteľným slovom ako ontologické hranice. To znamená, že vlastne ako nejaká kategória, hej, ako nejaké veci, ktoré sú popísané a všeobecne vnímané. A prečo je vlastne, a prečo ma baví sa pohybovať po tých hraniciach, čím si myslím, že je to veľmi zaujímavé aj pre študentov, ktorých materiálom nie je práve zvuk, ale nejaké iné médium. A pozrieme sa vlastne na nejaké kanonické diela, ktoré vychádzajú práve z toho, že porušujú nejaké hranice, respektíve tie hranice rozširujú. A ako niekde v strede toho celého vám rozoberiem 2 diela interaktívne, ktoré sú vlastne prostorové zvukové instalácie, a pustím ukážku z filmu a poviem, akým spôsobom som vlastne nad niektorými vecami rozmýšľal a vlastne aké sú nejaké sťažné teórie, z ktorých vychádzam. A vlastne pre mňa jedna z vecí, ktorú by som charakterizoval ako zvukový dizajn, alebo konceptuálny zvukový dizajn, je vlastne mediálne umenie. A prečo je pre mňa mediálne umenie dôležité, ako poviem, ako jeden z dôvodov je
to, že má schopnosť, zaprvé, ako médium je neoddeliteľné od formy. To znamená, ak sa bavíme o čomkoľvek, tak sa dokážeme baviť bez toho, akým spôsobom to médium je projektované. To znamená, že keď sa bavíme o zvuku, nemôžeme sa nebaviť o reproduktoroch. Keď sa bavíme o obraze, nemôžeme sa nebaviť o svetle. Myslím, že to je ako základom mediálne umenia, že proste je neoddeliteľné od média svojej reprodukcie. A druhá vec, že vlastne v rámci mediálneho umenia je možné byť kritický voči veciam, ktoré už existovali. A táto vec je veľmi dôležitá pre mňa, pretože jedno z veľmi kľúčových vecí mojej práce je slovo remix. To znamená, že beriem nejaké veci, kriticky s nimi pracujem, prehadzujem a myslím si, že z pozície mnohých revolúcií v umení 20. storočia práve koláž, remixy a rôzne akoby samplovanie rôznych vecí. Možno ste počuli slovo plundrofóny alebo plandrophonics, niečo sa s tým stretli. Vždycky ako budem skúšať, dobre? Plandrofón je proste plandrovanie, ako Picasso, koláž, hej. To zoberiem, nalepím deti. Ako úplne banálna vec, ktorá vlastne vytvára to, že zoberiem jednu vec z jedného kontextu a dám ju do iného. A pokiaľ sa pozriem, na nejakú ako vlastne aj moju ako cestu akoby vzdelávania, tak proste mám tam rôzne ako obory, kompozícia, zvukové umenia, učím vlastne audiovizuálne vzťahy na FAMu, mám na CASE, to je Centrum audiovizuálnych štúdií, dielňu s Ondřejom Vavrečkom, ktorá je zameraná vlastne na film, kde vlastne ten zvuk je nejakým len záložným spôsobom ako komunikácie. Čiže pre mňa je zvuk ako ja rozmýšľam o niečom, ako nejaké myslenie tým zvukom, ako nejaké veci. Ale myslím si, že tá vec je oveľa väčšia ako zvuk. Čiže by som bol rád, že dneska to není nerd o tom, ako sa robí zvukom, ale akým spôsobom zvuk nám domôže tam dá inú perspektívu na veci, ktoré robíme, pretože všetci máme dve uši, všetci máme kožu, všetci počúvame a všetci vnímame. A to vnímanie je multimodálne, čomu by som sa rád dostal na konci. Ja som vlastne pozeral na to, že vlastne aké oblasti a obory sú vlastne tu a vy ste, toto je vaša škola, som si to skopíroval, krásne rozpixelovaná a asi pravdepodobne určité, je tu niekto, kto študuje prírodní materiály? Prírodní materiály, ne? Z akého ste to oboru, ak sa smiem spýtať hlavne? Kurátorský, OK. Tak tam je ako možno tá otázka, čo robíte akože úplne a priori, že ako kurátorujete, hej? Alebo ako by ste sa nazvali, čo je vaša práca, alebo bude vaša práca? Príprava výstav v podstate. OK. A aké ďalšie obory? Aplikovaná fotografie. Aplikovaná fotografie? OK, tak tiež asi keď sa mama test, hej, mama pýta, čo robíš, ako fotografiu, hej, alebo fotím, hej. Ja to mám trošku komplikovanejšie, dneska to vysvetlím, že vlastne ako ja úplne presne neviem, čo to ako závisí. A to slovíčko kontext, robím rôzne veci. A je tu niekto z oblasti interaktívnych médií? Ja myslím, že tam to začína byť trochu ťažšie, hej, akože vlastne, pretože pracujem s interaktívnymi médiami, pracujem s time-based médiami, pracujem s rôznymi vecami, scenografiou a tak ďalej. A možno občas aj s vizuálnym dizajnom, na čo narazíme. Čiže tá otázka, čo vlastne robím, je ako pomerne je predmetom mojej habilitačnej prednášky, pretože by som bol veľmi rád, keby vlastne na FAMu ako vznikol ako oficiálne, alebo Československu stále, obor vlastne spojený so zvukovým dizajnom. A to bol nejaký dôvod, prečo som sa vrátil, alebo žijem ako vlastne stále tu v tejto zóne, ktorú mám rád a strašne mi páči. Pretože vlastne som odišiel do Londýna pretože som vlastne nemohol študovať vlastne to, čo som chcel. A vracal som sa vlastne na jamu, pretože mi dali ako financie na to, aby som mohol študovať ďalej. A to bol taký nejaký dôvod. A zároveň som pochopil, že je pre mňa dôležité ako vlastne zdieľať tieto veci a je vlastne dôležitý pre mňa toto miesto. To miesto je pomerne veľké, v podstate až od Ústí po Košice, ale je to stále jedno miesto. Čiže keby som vlastne povedal to, čo robím, tak napríklad hudobné a zvukové kompozície pro film, hudebné a zvukové kompozície pro divadlo, rozhlasovú tvorbu, zvuková identita, zvuková grafika. Potom to je ako prvá kategória, ktorá je lineárnych médií. To znamená, to sú nejaké médiá, ktoré nejako zaznamenáte a ľudia si ich nejakým spôsobom pustia. Čo je vlastne ako tiež ako zaujímavé, ako otázka, všetko dáva nejaké otázky filozofické, ale lineárne médiá sú vlastne klasické médiá v rámci
nejakého chápania média, ktoré závisí na zázname. Hej. A potom interaktívna a prostorová tvorba, ako je zvuková scenografia, zvuková instalácia, soundwalking, audiowalks. Skúšal som to rozdeliť, pretože si myslím, že každá z týchto vecí má nejakú svoje špecifika, ale zároveň si myslím, že tvoria nejaké portfólio toho, čo sound designer ako robí. Hej? Čiže vlastne sa snažím ako prísť tomu, čo ten sound designer robí. A samozrejme, možno tá otázka je taká, že keby ste si najali sound designera, čo by ste od neho chceli? Napríklad niekto. Čo si myslíte, že by ste od neho chceli? Ako idete za právnikom, možno. Ako viete, že pomôžte mi s niečím. Čím by som vám mal pomôcť, keby ste za mnou išli? Čo by si chcel od sound designera? No, ja si myslím, že to je asi ten veľký rozdiel, prečo ako vlastne tá celá nejaká zvuková tvorba, ja som na katedre zvukovej tvorby, je vlastne ako veľa. Čecha je taký výraz zvukář, hej, čo ako pokrýva všetko a vlastne nic. Keď sa pozriete na nejakékoľvek ČSFD a neviem, aké tie stránky, tak je tam slovo zvukář. A je to vlastne rozpätie od človeka, ktorý edituje nejaký materiál alebo nahráva zvuky ako s nejakými mikrofónmi alebo ja neviem, rôzne veci, až po niekoho je zodpovedný za nejakú výslednú podobu nejakého diela a vlastne vôbec nemusí klikať, vôbec nemusí robiť. Ako. Ja som vlastne bol súčasťou nejakých veľkých projektov, kde som naozaj neklikal, kde som chodil, nejakým spôsobom to organizoval a orchestroval. A myslím si, že v celkovo ako sound design je o dvoch veciach. Myslím si, že sound design je o tom, ako vyrábať zvuky a akým spôsobom tie zvuky použiť. Hej. Myslím si, že pre mňa sú tam dôležité dve veci, ako zvuk, alebo tri veci možno. Zvuk, design a kontext. To znamená, prečo to robím, ako čo je ako nejaký ten message, o aké médium ide. Design v zmysle toho, a to je taký hodne pragmatická vec, ale myslím si, že design častokrát hľadá problém. Akože design ako jedna z metód nejakého skúmania sveta na rozdiel od umenia, vedy, náboženstva a design. Design problém nemá na začiatku nejako stanovený. Hej. Design problém hľadá. Chcem to definovať. Zároveň vlastne častokrát tie veci, ako vidieť, toto sú nejaké projekty, ktoré som robil filmy, kde ako vlastne tá pozícia toho, čo som robil, je ako hodne rôzna. Akože Sound is Innocent, kde som robil rozhovory, ktorý si pustíme časť filmu, filmové manželky, kde som bol vlastne sound designer, robil som hudbu, Hra na zlomu, Netflix projekt, kde som robil sound design, Runner je medzinárodný projekt, kde som robil tiež sound design, tu je hudba, ktorá sa ocitla v Ešte nejsem, kým chtěla být, ktorá bola robená úplne pre iný film a vznikla nakoniec je tam 30% z tej hudby. Bird Hill teraz bude mať premiéru niekde v Čechách, sa pohybuje a jaké experimentálne veci. Čiže tá práca toho, ako to ľudia pomenovávajú, sa ako veľmi pohybuje v tom vlastne, ako vás oslovia. Čiže veľmi častokrát to je aj tým vlastne, v aké pozícii oslovať. Či chcete byť ako skladateľ, či ste ako byť dizajner. Veľmi sa to ako posúva v rámci iných médií, ako napríklad rádio, rozhlasová tvorba, kde vlastne tá pozícia sound designera je finančne hodnotená veľa lepšie ako toho skladateľa. A vlastne to, čo ja môžem ako sound designer robiť vlastne s tými vecami, má oveľa väčší. A to si myslím, že aj vo filme, alebo to si myslím, že dokonca akomkoľvek médii, kde pracujem, tá hudba je jedna zo zložiek tej komunikácie toho média. To znamená, ja ako sound designer vlastne berem prácu od skladateľa, ja neviem, od nejakých ruchárov, mám dialógy a tak ďalej. Mám rôzne ako elementy, ktoré sú zvukové a ja ich vlastne dávam nejako dohromady. Technológiu vyberám médiá, na ktoré sa to bude, rozkladám reproduktory, akým spôsobom budú použité, aké hlasité tie reproduktory budú. A to znamená, že vlastne dbám na to, aký bude celkový pocit, celková tá situácia, k tomu ešte prídeme, ktorá sa deje. A myslím, že vlastne to sú nejaké projekty, na ktorých som robil v rádiu, možno Matematika zločinu, bol ako podcastový seriál, ktorý neviem, či poznáte, generačne možno, áno. Bol urobený seriál z toho na Vojo. Robil som pre BBC Generačná anatómia strachu a tak ďalej, ako rôzne veci. Teraz mám
takýto malý projekt v rohu, ktorý je veľký, vlastne Škrty bratrov Bittnerovcov, neviem, či poznáte, to je podcast, ktorý je ako posledný taký nejaký fan, stand-up comedy, odporúčam. Je to váš průvodce pozdním kapitalizmem, tak je ako názov. Ale tá pozícia v týchto projektoch pre mňa je vlastne niekde ako v tom, kde naozaj sound design ako historicky ako bol vnímaný, pretože ako to slovo sound design sa objavuje v histórii v rámci... Pardon. Ja mám každú hodinu budík, aby som nezabudol, že som. Bol použitý americkým strihačom Walterom Marchom. Neviem, či vám niečo to meno hovorí niekomu. Walter March. Godfather, Krstný otec, film. Hej, akože vlastne veľa skvelých filmov. A on bol asi pôvodne strihač. A on vlastne bol zodpovedný za väčšinu filmov americkej, alebo George Lucas filmy, ako Godfather, Americký pacient, THX 1138 a tak ďalej, ako skvelé filmy, veľa vecí. A on práve došiel k tomu, že je dramaturg, je vlastne niekto, kto organizuje ten materiál, vlastne spolu vytvára film. A pri filme myslím, že to je asi jeden z najslavnejších filmov, pokiaľ si nevolá sa Conversation. Neviem, ako to je v češtine. Je skvelý film s Genom Hickmanom v hlavnej úlohe. Tak vlastne bol aj strihačom, Francis Ford Coppola, myslím, že bol režisér. Bol zároveň strihačom, zároveň bol sound designerom, čo je vlastne veľmi zaujímavé pri filme Clary Tasovskej. Ešte nejsem tým, kým ich chcela byť, je vlastne Saša Kaščev, je tiež strihač a tiež mal kredit za sound design. Čiže vlastne to, ako ja chápem toho sound designera, je vlastne nejaký koordinátor toho materiálu, veľmi podobne ako je v rámci filmu ako DOP, ako Director of Camera, ako fotografii, Director of fotografii. Čiže nejaký režisér, nejaké zvukové stopy. Tu sú príklady ako nejakých ďalších prác, ktoré som robil pre Petra Brandla, napríklad Príbeh Bohema, ktorý je online, je vlastne audiovol, ktorý bol urobený ako vlastne veľký, ako pomerne napísaný na mieru, fiktívna spoveď Bohema Petra Brandla. Neviem, či ste niekto videli tú výstavu. Vlastne hodne impozantná. Stále to je online je ten prehrávač. Toto bol projekt veľkej výstavy minulý rok Ester Geislerová v Kunsthalle, kde sme vlastne riešili akoby veľmi asi najnáročnejšiu vec, akú som robil v Čechách. Sme mali 11 plátien a úplne banálny problém dizajnový, že vlastne tých 11 plátien nemôže hrať naraz, pretože jednoducho to sa nedá. A Ester to chcela a proste nechcela, aby boli sluchátka a tak ďalej. Nakoniec tam boli sluchátka, nakoniec sme vymysleli nejaký projekt, ktorým dneska o ňom až tak veľmi hovoriť nebudem, ale neviem, kto bol v Kunsthalle, alebo nebol. OK. A bol to taký zaujímavý rok, keď som spolupracoval aj s Kunsthalle, aj s Národnou galériou a vlastne som mohol niečo porovnávať alebo nejaké iné veci. Ale to sú proste nejaké galerijné projekty. Kunsthalle bola hodne o tom, že sme vlastne vymýšľali nejaký systém. To máte ako 3 plátna a my sme museli urobiť taký karuzel. Vlastne ako jedna z vecí, ktorá vlastne vôbec nesúvisí so zvukom, ale odvíjal sa od zvuku, bolo to, že som vymyslel, to volám karuzel. Hej. To znamená, že tu máte plátno 1, plátno 2, plátno 3. A teraz my sme mohli prehrávať tie veci iba tu na, hej, iba tu boli reproduktory, ste mohli tú vec naozaj počuť. A vždycky toto plátno ste mohli počuť na sluchátka, toto vždycky hralo ako na reproduktory, toto na sluchátka. To znamená, to sa takto posúvalo, hej. Čiže vždycky tá jedna spoveď sa posunula. Čiže vlastne ako na to, aby sme vyriešili problém, ktorý je problém vlastne toho, že nemôže všetko hrať naraz a vy chcete, aby každá vec zahrala cez reproduktory, tak sme museli tie veci posúvať. Dáva to zmysel? Keď ma budete strácať, dáte mi, alebo ja vás. Čiže tá práca sound designera ako častokrát je ako nejaká práca na jednom projekte. Čo asi, pokiaľ pracujete v nejakých tímových prácach, tak viete, že to je vlastne spoločná práca, že to nie je ako práca. Niečo pre mňa vlastne ide o to, aby ten projekt... Ja tie projekty beriem ako svoje projekty, tým nejakým spôsobom. Že vlastne je tam nejaká vízia tej režisérky alebo režiséra alebo niekoho, s čím ja sa ako veľmi rýchlo veľmi rýchlo nie, ale musím sa stotožniť a akceptujem to a hľadám ako veci, ktoré sú riešiteľné a ktoré môžu tomu projektu pomôcť. A to je vlastne niečo, čo ma fascinuje na dizajne, vlastne je to, že vlastne hľadáte riešenie. Ale to riešenie hľadáte vtedy, keď viete definovať problém. To znamená, my sme mali problém, treba z Kunsthalle sme mali problém
to, že nemôže hrať 11 platie naraz, pretože by to bol absolútny mes. Hej. Ja dojdem k projektom dvom, o ktorým je trošku viacej hovoriť a tam vysvetlím možno nejaké princípy, ako toho, akým spôsobom vlastne uvažovanie sound designera je vlastne dizajnové myslenie, tak, ktoré sa dá ako vlastne univerzálne chápať v rámci nejaké myslenia. Design thinking, neviem, čo je český preklad, dizajnového myšlení. Myšlení dizajnem? Alebo čo je výraz, nie? OK, ja som si tu pripravil nejaké veci, ktoré vlastne ako definujú vlastne ten koncept zvuku a hudby, hej? Čiže hudba je tradične považovaná, alebo tradične zvuk považovaný za pasívny jev, zatímco hudba je vnímaná ako aktívne umelecká forma. Toto vygeneroval môj chat GTP, alebo aký mám, taký, ktorý ja ako učím, hej. Ale ako vlastne pomáha mi vlastne dávať nejaké jednoduchšie odpovede. Čo si mi nesúhlasím, ale ako myslím, že nám pomôžu, hej, pre nejakú definíciu. Máme ako vlastne ako rôznych skladateľov, ktorí vlastne to hranice spochybňovali a pustíme si nejaké veci od nich a pozrieme sa vlastne, prečo sú dôležité tieto veci, čo je veľmi zaujímavé, že vlastne experimentálna tvorba, ktorá nejakým spôsobom sa vymedzovala, sa vlastne mediálnom umení stáva kánonom. Viete, čo myslím? Ako ja keď som študoval kompozíciu, tak vlastne bolo mi řečeno, že nič nemusíš vedieť, že to sa ako nejak sa to stane. Hej? A že treba pracovať s tým materiálom, treba objavovať ten materiál, treba byť ako vlastne, ja neviem, mám nejakú vec a skúšam, čo robí. Hej? Vlastne stratégia, systémy ako veľmi ako narušené, ale v momente, ako ja pracujem s nejakým konceptom, ktorý je podľa mňa mediálny, tak ako pracujem s niečím, čo existuje v nejakom časopriestore. To znamená, že niečomu sa to vzťahuje. Je veľmi ťažké nájsť nejaké veci, ktoré nikto neobjavil. Ale myslím si, že tá téma ako kanónu v súčasnosti je podľa mňa ako v pedagogike veľmi dôležitá v tom, že je dôležité, myslím si, alebo respektíve to je téma, že či je pre vás dôležité poznať históriu vašeho oboru. Alebo či je ešte možné vôbec tú históriu toho oboru pokryť, alebo respektíve či je jedna história jedna, alebo tých histórií je mnoho. Hej. To si myslím, že je ako asi tá najzákladnejšia otázka, že tak pre koho je dôležité ako poznať histórie svojich oborov? OK. A pre koho není? Kto sa zdržal? Vidím, že sa fakt zdržalo. Ja nemám na to úplne odpoveď, ale jednu z vecí, ktorú viem ako pedagóg, je to, že je strašne ťažké ako učiť kanonicky a nemožné takmer tie veci. Že vlastne je to nejaká vec, ktorú hovorím ja v tomto, že ja vytváram nejaké ostrovčeky, nejakých názorov, ktoré si vy pospájate. Ďalší niekto vám povie nejaké ostrovčeky a vy z toho si vytvoríte nejaké svoje vlastné súostrovy. A myslím si, že ďalšou dôležitým faktorom práve mediálnej tvorby je to, že vlastne akoby stratégie sú voľne poprepájateľné koncepty. Hej? To je zmysel, že proste tu je niečo a ja si to zoberiem a nejak si to dám. Druhá vec je, čo je dôležitá, čo sa menila ako v rámci hudby a bavili sme sa o nejakom lineárnom médiu, je ako otázka nejakej časovosti. To znamená, ako to robíte nejaký strihací program, viete, že zľava doprava. Ja som si to niečo pripravil, sa na to bude fungovať. Ako jeden príklad, ako... Aj dostane sa tam? OK. Nejaký príklad vlastne ako fluidity a časovej subjektivity je napríklad grafická partitúra, hej. Ako vidíte ako noty, na to zabudnite, čo tam je, ale je to nejak zľava doprava, hej. To znamená, že ako keď to interpret číta, kdežto už tu mám iné noty, ktoré sú grafická partitúra, ktorá je špeciálne ako narúša ontológiu akoby hudobného myslenia, ktoré ide zľava doprava, je nejaká časopriestore rozdelenie, hej. A tu mám, neviem, Mortona Feldmana, ktorý ako má hodne ako už ako interpretácia na vás. Ako je tu tendencia nejaká zľava doprava, hej. Ťažko povedať, ako veľmi je kultúrna, do akej miery je. Ja neviem, kto sa na to pozerá ako na obrázok, na toto? Čo je pre vás, áno? Je pre vás dôležité, čo je vľavo, alebo čo je tu? Čo je pre vás centrom toho celého? Ja predpokladal, že pre vizuálne, myslím, pre mňa ako bohužiaľ je to tu na začiatok, že to proste začína niekde vľavo. Hej. A tu máme samozrejme Johna Cagea a Fontana Mix, ktorý ako je vlastne, ešte sa môžete otáčať a hľadať nejakú interpretáciu. A
tu máme vlastne ambient music od Briana Ina, ktorá si poznáte, nejaké ambient music, ktorá vlastne vidí nejaké paterny, alebo vidíte tu nejaké akoby veci, ktoré sú veľmi silne vizuálne. A čo je veľmi dôležité povedať podľa mňa v kontexte určitých posunov, ktoré sa diali v rámci myslenia hudby a zvuku, je vplyv výtvarného umenia na hudbu. Myslím si, že Brian Eno ako a vkusu vlastne na hudbu nejakým spôsobom, kdežto k tomu sa dostaneme ako vlastne hudbu, neadorujeme ako nejaký objekt, nejakú štruktúru, ale adorujeme ako možno pre úplne iné kvality. A teraz otázka je, čo sú tie kvality. Možno sa teraz dostaneme. Ja skúsim skočiť, ja experimentujem trošku s interaktivitou. OK. To niekde by to malo nájsť, že sa viem vrátiť? OK, ja sa neviem vrátiť. No, tak sa neviem vrátiť. Pardon, budem teraz skákať, to som práve nechcel. OK, tak to všetko vás čaká ešte. Tak, OK. Pardon. OK. Čiže ako nejaký čas a v hudbe. Prečo je pre nás ako čas dôležitý a čo vlastne čas ako znamená, je niečo, čo je veľmi silne chápané v západnej kultúre, nielen v hudbe, ale v tom, že vlastne veci začínajú a majú svoj koniec. To znamená, idete na koncert, ten koncert začína niekedy a vy keď dojdete o 20 minút neskôr, tak ste prdeli. Hej. Kdežto, ak to zjednoduším, máme ako určité rituály, ktoré sú povedzme africký drumming, ktorý kedykoľvek vstúpite do kola, tak sa vlastne naviažete na nejakú slučku. Hej. A keď sa pozrieme na to, čo sa menilo v hudbe 20. storočia, ktorá je dominantná, techno, hip-hop, všetky možné žánre, ako veľmi veľa pracujú so slučkou, veľmi veľa pracujú s repetíciou. A vlastne, ak sa pozrieme na čokoľvek, tak vlastne je to možno filozofia, že či otázka je non-progress, môžeme sa stretávame s tým, že či nejako nerúst, to je čeština, hej, nerúst. Čiže vlastne nerúst nie je ako chápanie vlastne ako sveta, že možno svet nejde stále dopredu, ale že svet možno nejak sa ako motá v nejakých kľúčkách a tak ďalej. Veľmi ďalším dôležitým chápaním je to narušovanie ako nejakého konceptu je vlastne vplyv zvuku a priestoru, do akej miery vlastne je možné oddeliť to, čo sa deje tu, akým spôsobom vy vnímate moju akustiku, moje slova od toho všetkého, čo je okolo. V rámci tejto možnosti by som rád pustil niektoré veci a teraz pustím nejakú ukážku a ja sa budem trochu testovať, že hovorím vám niečo meno respektíve Alvin Lucier, I'm sitting in the room. Je to pokladané za jedno z ikonických diel vlastne avantgardy americkej a pustíme si toho kúsok, pretože myslím si, že keby nič iné, tak to je super. Je to rok 69 a celá pointa Alvina Luciera, ktorý patril, ja myslím, že toto dielo po Johnovi Cageovi po 4.33, Tichá hudba, poznáte tú skladbu? Nevadí, nič nevadí, ja sa len zistujem, že čo si pustíme a nepustíme. Pretože sú to vlastne skladby, ktoré na jednej strane sú úplne notoricky známe, každý to hrá, ale zároveň si myslím, že sú notoricky zle uvedené. Čiže Alvin Lucier je skladba, ktorá má asi 56 minút, ja som teraz pustil študentom do mne, že to má asi 15. Tak si ju nepustíme celú. Ale táto skladba spolu s 4.33 Johna Cagea s tichou skladbou, ktorú pustím za chvíľku, je vlastne vnímaná za úplne ikonické skladby akomkoľvek soundarte alebo klasickej hudbe. Prečo? Pretože celá forma vzniká vlastne opakovaním, takzvanou rekurziou. A možno poznáte z vizuálnych umení vlastne vec, že vytváram nejaký loop, vytváram nejaké slučky, hej. Čiže Lucier tu púšťa tento text. And I'm going to play it back into the room again and again until the resonant frequencies of the room reinforce themselves so that any semblance of my speech, with perhaps the exception of rhythm,
is destroyed. What you will hear then are the natural resonant frequencies of the room articulated by speech. I regard this activity not so much as a demonstration of a physical fact, but more as a way to smooth out any irregularities my speech might have. I am sitting in a room different from the one you are in now. Čiže toto je prvá iterácia, ktorá prešla tým, že nahral, pustil v priestore a znova pustil. Hej. Dáva zmysel ten proces? Keď máte kopírku, hej, zoberiete fotku, kopírka. Hej. Until the resonant frequencies of the room reinforce themselves, so that any semblance of my speech, with perhaps the exception of rhythm, is destroyed. Okay. Ja teraz budem skákať, dobre? Akože, ako sa to deje. Čiže my sa pozrieme niekam do polovice. Prekvapko. Ak neveríte, ak sme sa tam dostali, tak skočíme sem. Odporúčam si to pustiť doma, ako celé. OK. A ideme na koniec. Mne sa stáva z toho len tón, ako nič iné ako nahrávanie a prehrávanie tej skladby tam nie je. Okay. Prečo je tá skladba dôležitá, prečo je celé Lucierové dielo dôležité, je vlastne to, že Lucier odchádza od nejakého zvukového objektu, prichádza k procesu, čo je veľmi dôležitý koncept akoby vo výtvarnom umení, Sol David a proste rôzni ako výtvarníci, ktorí pracovali s konceptmi a s opakovaním, ale zároveň upozorňuje nejaký fenomén. Jeho nezaujíma komplexnosť toho objektu, jeho zaujíma fenomén. A my sa tu zaoberáme fenoménom vlastne zvuku v priestore. Tieto skladby sa dá povedať strašne veľa o tom napísať. Ja to teraz skončím a som vlastne rád, že som vám to mohol pustiť. Pokiaľ ste nevideli. A druhá vec je to, že vlastne Lucier je strašne zaujímavý pre akékoľvek mediálne veci, pretože on robil veľa projektov, ktoré práve boli na hrane instalácie a pokiaľ niekto máte ambíciu ako robiť tieto veci, tak Lucier je veľkým zdrojom inšpirácie. To strašne závisí od miestnosti. Ja si teraz nepamätám, koľko je v tejto skladbe, ale každá tá miestnosť sa správa ináč. Môžeme urobiť workshop na túto skladbu a môžeme to robiť aj v dávku, ako v nejakom programe, ale ako myslím, že už nejakých 10 iterácií to počuješ. Ako môžeme skúsiť, ako sa zaujíma, že keď sa to začína ako diať. Hop. Tak budeme tu v tejto zóne. Ja som myslel, že to zvládnem interaktivitu. Čiže to je nejaká prvá, asi druhá, tretia, hej. Už je druhá, tretia, už je počuť, akože hodne. Je to strašný fun to robiť, akože on to nerobil v reálnom čase, ale dneska ako existuje nejaký software, môžem vám to potom pustiť, ktorý to urobí v reálnom čase. Hodne skoro už to vlastne funguje, hej. A ako čo je možno zaujímavé z pozície nejakej mediálnej tvorby, tak ako ide o procesy ako rekurzivity, hej, nejaké opakovania, nejakého feedbacku, ktorý v určitom čase na určitých školách, určitých 90. rokov bol zakázaný, pretože to robil každý a bol to strašný fun, ale zase to je nejak nepoznané. Táto technika je používaná strašne moc, akože v sound designe, je strašne moc používaná v instalácii, ako by som dal, je to kanonická vec. Čo je zaujímavé vlastne v soundarte, čo je zaujímavé pre mňa v soundarte je to, že
že vlastne nájdete strašne veľa ako referencií, že ako pre niekoho, kto to nepozná, tak veľa tých vecí môže byť ako úplne nových, čo je úplne skvelé vlastne na soundtracku. Na druhej strane prácu s týmto typom materiálu, že nahrám nejaký field recording a teraz to púšťam v nejakej miestnosti a mám tam, ja neviem, 8 reproduktorov, ako vlastne niečo, čo sa strašne veľa opakuje. Ale čo je zaujímavé a kde je to ťažisko, nie je v tej originalite ako tej konštelácie, pretože keď sa pozrieme na ako vývoj formy v hudbe napríklad, tak sonáta je sonáta, hej. To je nejaká forma a vznikol strašne veľa dobrý sonát. To znamená, že ako tá forma častokrát pomáha v tom, že neodchádzame v rámci formy, nehľadáme novú formu, ale naplňame tú formu niečím ako pre nás zaujímavým, ako konceptuálne zaujímavým alebo pocitovo zaujímavým. A to sa vlastne v soundarte veľmi často deje. Že vlastne preto si myslím, že vlastne ten kanonizmus alebo nejaké poznanie ako toho média je veľmi dôležité. Myslím si, že je ako sound design alebo sound design a sound art ako v niečom sú ako naozaj ako veľmi konceptuálne umenia, si myslím. Ale myslím si, že pre mňa medzi konceptom a intuíciou nie je ako nejaký ako protipol. Myslím si, že ako pracujem ako druhou. Toto je vlastne John Cage 433, ktorá... Pustíme si to. Najjednoduchšie. Kto z vás pozná Johna Cage ako skladateľa, to meno? Super. A kto vie o ňom druhú skladbu, okrem tejto skladby pozná nejakú? Akú? Tuhle. Aj to delá. On ďalej naozaj aj hudbu delal. Je sa napríklad Piano Dream Piece. Áno, delal s konvičkou, chodil. Cage je pokladaný vlastne za jedno z najvplyvnejších skladateľov 20. storočia. Myslím si, že právom. A vlastne toto je David Tudor, ako jeho súputník, fenomenálny klavirista, ktorý v nejakom čase sa rozhodol, že bude robiť ako elektroniku a noise. Ale bol to jeden z mála ľudí, ktorí bol schopný hrať ako avantgardné PC ako 20. storočia. Čiže nerobil noise preto, že by nevedel hrať na piane, ale robil noise preto, že chcel hrať noise. Ja som to nepozeral, to video, neviem, čo tam všetko bude. jak som sa uspokojil akože s touto verziou. Toto je prvá časť tej skladby a preto by som sa vyhol ďalším Goat. Vlastne keď na chvíľku zavriete oči, tak budete počuť 4.33. Funguje stále, že? A v podstate, čím bola táto skladba výnimočná, je tým, že vlastne bere ako oficiálne koncertné prostredí, do ktorého dáva vlastne publikum počúvať to, čo sa deje okolo nás. Keď na chvíľku ako zastavím môj talk monológ, budete počuť, čo tu je, tak budete počuť hukot, budete počuť kašel, vrzanie, a to všetko tu je a vždy to bude prítomné. Keby sme počuli akéhokoľvek Beethovena, tu nás si pustili, tak tu proste bude stále ten kašel, to vrzanie a stále ten reproduktor bude brumeť. Čo je ale oveľa dôležitejšie pri tejto skladbe, podľa môjho názoru, ešte je to, že akým spôsobom sa vlastne niečo stane, pokiaľ je tam očakávanie publika. To znamená, niekto prišiel na koncert v roku 52, čakal hudobného virtuóza, ktorý hral na nejakom Besendorfe za 1,5 mega, 10 mega a proste nehral. Myslím, že to prvé koncert bol ovenčený ako hodne nejakou nespokojnosťou a že tá skladba stále vyvoláva akoby veľké rozpory, ale zároveň je magickom nejakom posune, ktorú práve urobil Vrcholník ako 4.33 je niečo, čo mne sa ako k tejto skladbe najviac ako spája, ja budem čítať, dobre? Pro Povalačov experimentálnu hudbu predstavoval 4.33 vrcholník, ale také jakýsi konečný bod, provokaci, za ktorou už nebylo možné jít a stále ešte vytvářet hudbu. A si myslím, že to je vlastne, akoby, keď sa bavíme o liminalite, o nejakej ontológii hudby, že vlastne keď došiel úplne na hranu toho celého, čo to je a vlastne
čo je za to hranou, je tá otázka, hej. A možno taká odpoveď, ako prichádza, alebo tú otázku si položil, ak som Max Neuhaus, ďalší virtuózny perkusionista. A vlastne niekto, kto je ako spojovaný s tým, že sa dá pokladať akoby za prvého umelca, ktorý naozaj vnímal zvuk ako jeho hlavné médium. A prišiel z konceptnej zvukovej inštalácie a mnohých ako zábavných vecí, opäť po Lucierovi Max Neuhaus je hodne zábavný chlapík, alebo bol hodne zábavný chlapík. A asi mu môžeme vďačiť za to, že existuje sound art, že existuje ako sound installation. Jeho ako famózny pís je Times Square. Kto počul o tom píse z vás? Poznáte niekto ten koncept tohto písu? Je to permanentná instalácia, ktorá... Budem ticho. What you're hearing right now is Max Neuhaus's Times Square, a sound installation that was first activated in 1977. Below this subway grate in which we stand, he went out and he installed speakers alongside homemade sound generators. And it's here, 24/7. You can find Times 24/7, Square. 7 days a week. Either people discover it or they don't. There's no signs. I almost want to like grab people and say, "Hey, do you hear this thing? What do you think of this?" I feel the air, but I can also hear the air. I hear the air. That's my favorite description. If I stand still right in one spot, I think I can feel my feet vibrating just a little bit. I'm not sure if that's placebo effect or if that's real. In my book, Sound Art Revisited, I talk about sound art as being two different things. One being sound installations, which, unlike music, which has a beginning, a middle, and an end, sound installation is a continuous sound environment. And then sound sculpture, which, unlike musical instruments, is an object that's made to be a sculpture, but also has a sound of its own. Herald Square subway station has an installation called Reach. You don't just stand and listen. You can be a part of it. You can affect it. Max Neuhaus was a figure that was born in Texas. In his late 20s, he was studying at the Manhattan School. Okay, ja to zastavím. Ja vám rád pošlem, aká zaujíma linky na tie veci. A myslím si, že keď niekto hovorí o tom, ako je sound art v úzade, tak kto môže povedať, že má na Times Square vystavený svoj pís. Ten pís tam stále je to veľmi, je to psychedelické a je to počuť. Ale jedna z dôležitých vecí, ktorá si myslím akoby aj na konci toho dokumentu, ja to trochu ako prebehnem, ako vlastne ako cieľom tej inštalácie nie je ten zvuk samotný, ako skôr ako nejaký moment, že tam je, že sa zastavíte. Ja sa vrátim k tomuto písu, pretože pre mňa tieto písy, ktoré hrám, púšťam, tak sú vlastne akoby, nejak sa otiskujú v mojej tvorbe a ukážem vlastne, ako som ich ja zobral a presunul niekam do iného kontextu. A hop. A ešte, pardon, tu budem musieť nejak urobiť. Ešte tu máme jednu ukážku, hop, vlastne z písov, ktorý mám, pardon za toto, som dúfam, že sa nestane. Je vlastne koncept naslúchania a vlastne to remixovania. Príkladom je práve 40-part motet od Jennifer Cardiff, ktorý zase patrí nejakým kanonickým dielam sound artu. A bude to fungovať? Ja už to, hop. I am sitting
to je. OK, už to ide. Ide o taký vlastne remix nejakého materiálu, ktorý je 500 rokov starý pomaly. Nie? Nehľadám, no. OK, musím preskočiť. First, they'll encounter a fairly dark space, and they'll hear the sound of music. The music is Thomas Tallis' Stone and Allen. They'll see all these bears on simple metal stands, and they'll realize that out of each speaker comes a separate singing voice. OK, ja to zase trošku zastavím a dovysvetlím, pretože máme nejaký obmedzený čas. Vlastne, prečo táto vec pre mňa kanonická od Jennifer Cardiff je vlastne zaujímavá v tom, ako zoberie proste skladbu, ktorá existovala proste v roku 1570, znova ju nahrá a znova ju pustí a vlastne rozoberá tam akoby základ linearity tej skladby, ktorá existovala na nejakom začiatku a konci, kdežto hrá to v nejakom lúpe ako instalácia. Vy kedykoľvek tam prídete, tak sa stávate vlastne skladateľom tej skladby, pretože vy si zvolíte, ako rýchlo budete chodiť medzi tými reproduktormi. A vlastne je to príkladom dvoch vecí v mediálnom umení. A to je akoby rekontextualizácia nejakého materiálu, ktorý existoval a zároveň akoby otvorenej formy. To znamená, že zvuková inštalácia je otvorená forma, hej. Ako jej rýchlosť definuje vlastne návštevníctvo, návštevníčka, návštevník tej inštalácie. Teraz zase trošku technická vec, ja sa musím dostať sa hore. OK. Tak. Ja by som teraz skočil možno predstavu, pretože máme nejaký menej času, pretože som si to nejako úplne... Vlastne dve práce, ktoré teraz ukážem, tak vlastne vychádzajú, alebo sú tieto diela, ktoré som vám ukázal, tak sú ako pre mňa kanonické. Možno pre niekoho iného sú nejaké iné diela kanonické, ale mňa formovali v čase, keď som ich bol ako predstavený, tak stále sa nejako odtiskajú mojej práci. Čo je pre mňa dôležité, ako v rámci ako sound designu je nejaká práca so zvukom, a to na nejakých dvoch úrovniach. To prvá úroveň v tejto chvíli, ktorú som rád predstavili ako vlastne práca s priestorom, ako s prostorom, ako fyzickým, akustickým a sociálnym. Pretože vlastne zvuk je a priori priestorový fenomén, ktorý je možné vnímať ako akustické a percepční prolínání se hmotného a nehmotného. Tedy základní schopnosti zvuku naplňovať, reprezentovať a transformovať prostor. Čo to znamená? To znamená, že akokoľvek sem pustím zvuk, alebo urobím, a to isté si myslím, že so svetlom, že viem zmeniť ten priestor, že priestor nie je definovaný pevne, priestor je potenciál, niečo, čo viem formovať. A samozrejme všetky tie inštalácie, rituály a vlastne priestor je miestom pre rituál. Priestor je zmeniteľný a zvuk má veľkú silu vlastne meniť ten priestor. Myslím si, že pokiaľ idete niekam, kde je vlastne nejaký hukot alebo je tam vlastne nepríjemná akustika, tak sa úplne ináč cítite v tom priestore. Hej. Čiže to je také nejaká predispozícia. A prvý projekt je vlastne permanentní instalácie, ktorú som delal pro Národní kultúrní památku Ploština, Prostor ticha, ktorý bol realizovaný v roku 2023 a bol to úplne skvelá vec, ktorá je to vlastne brutalistické múzeum, ktoré je postavené na samote vlastne Ploštiny, ktorá bola vlastne vypálená, počas druhej svetovej vojny a všetci obyvateľi boli vlastne popravení za pomáhanie partizánom. Ja veľmi milujem ten kraj, neviem, či niekto máte ako nejaký vzťah ku Kloboukom, Valašským a tým horám, je to strašne krásne, je to ako hodne dark, mám to rád. A vlastne mohol som v tomto múzeu ako byť ako hodne často v zime, to bolo skvelé a sám, mal som kľúče od neho. A vlastne nejaké moje zadanie bolo vlastne vytvoriť prostor ticha. To znamená vytvoriť nejaké kontemplatívne miesto uctení obeti tragédie. A vlastne zadanie bolo také, že konkrétna funkcia nebyla jasne definovaná, vizualita a svetelnosť místa po určitom spirituálnom prístupe. Čiže to, čo vidíte, vlastne bolo byť dané. To sú fotky, ktoré tak to vyzeralo. Ja som dostal vlastne tvrdé zadanie, mám 3 reproduktory,
A pôvodná idea bola vytvoriť nejaké miesto, to je lavička, na ktorú ste sadli a vlastne ste kontemplovali, alebo niečo sa tam deje. Oni mali nejakú predstavu, vlastne architekt s zadávateľom mali predstavu, že tam bude nejaká ako veľmi sofistikovaná interaktívna vec, že tam niečo sa stane, si sadnete, nejaká kamera a niečo začne hrať. Ako ja vlastne keď som im vysvetlil, aké problematické by to technicky bolo, tak sme ako upustili o nejakej ako interaktivity typu ak niečo, tak sa stane niečo ďalšie, pretože zaprvé si myslím, že to je iná téma, inú prednášku, čo je to interaktivita, aké všetky problémy, ktoré pri takomto diele máte, čo všetko sa vám môže pokaziť. A ja som po nejakých rokoch ako vlastne túto otázku si vlastne dávam úplne prvú. Koľko to bude stáť a čo všetko sa môže pokaziť a či to má ten efekt. Čo samozrejme má ako dve nejaké ako hrany. Nakoniec sme sa rozhodli, pretože to nebude ako interaktívna vec, že to bude zvuková instalácia, ktorá nejakým spôsobom má rešpektovať, vlastne akoby krajinu, ktorá je okolí a zároveň rešpektovať ako tú jemnosť toho priestoru. Hej. To múzeum je veľmi krásne, ale to múzeum je zároveň ako plné nejakých informácií, ktoré sa týkajú ako typického múzea, ktoré je venované ako vojne alebo nejakým udalostiam okolo roku 40. Čiže strašne veľa fotografií, zbraní a Tento priestor je taký nejaký wind out, také nejaké niečo, kde sa proste prídete a môžete nejakým spôsobom kontemplovať. Ja som vlastne v tom čase začal experimentovať s rôznymi technikami dýchania a vlastne jedna z vecí, ktorá ma v tom čase zaujala, bol koncept ako pomlky, hej, ako niečo vlastne nejakého miesta medzi nadýchnutím a vydýchnutím. A vlastne začal som rozmýšľať vtedy, vlastne čo to znamená, že vlastne akým spôsobom vlastne táto pauza môže byť nejakým spôsobom očistná, pretože ako tá otázka ako spracovania, pokiaľ ste vizuálni umelci alebo ste kurátori, tak tá otázka, ktorú som si položil, že aké emócie chceme vyjadriť v spracovaní válečnej tragédie, do akej míry majú byť emócie vodítkem k vytvoření diela, co je emócie ticha. Hej, akože vlastne v podstate nezodpovedané veci a vždycky tam je nejaká ideológia. Ja sám nemám rád vlastne hudbu, ktorá mi hovorí, čo mám, ako sa mám cítiť. Nemám rád Hansa Zimmera. Ako nepotrebujem, aby niekto ako diktoval moje emócie. To znamená, že vlastne ako niečo sa povie, tak zahrám smutnú hudbu, zahrám ako veselú hudbu, hej, ako Durová, Molová stupnica a tak ďalej, ako postupky, ktoré sú ako zabehané. Ale vlastne toto je niečo, čo si myslím, že vlastne sound design alebo elektronický zvuk ako má v sebe ako tú silu, vlastne ako vyjadrovať takú nejakú určitú otvorenosť interpretáciám, že vlastne ako nechám na to, ako sa to interpretuje. A vlastne celý ten projekt bol rozdelený na dve veci, že som vlastne bol v tom priestore a som si púšťal rôzne tóny do toho priestoru, že som tam si nejako spal, býval, chodil som tam bosý, 10 hodín som tam bol, už som bol z toho taký ako v rôznych stavoch. Keď som vlastne sa snažil ako ten priestor pochopiť a zároveň som robil nejaký ako výskum, čo je veľmi blízke nejakej mojej rozhlasovej tvorbe, kde som vlastne zisťoval, čo vlastne v tom priestore bolo. A išiel som do múzea východní Moravy, kde som vlastne našiel rôzne zvonce, ktoré tam vlastne sa ozývali v tej krajine, ktorá už neexistuje. Hej. A vlastne vytváral som nejakú krajinu, ktorá žije pouze v pamäti. Bol to veľký fun, pretože som bol sám tam v horách a som tam rozvešal tie zvonce s rôznymi provazmi a behal som a zároveň som to nahrával a nejak som to potom spracovával. A vlastne otázka, že prečo som nepoužil iné zvonce, nejakú nahrávku, prečo som nejako spracoval ako s autentickým materiálom, ako vlastne odpoveď nemám. Bol to fun. Pretože si myslím, že tam sú veci, na ktoré nemám odpoveď. Myslím si, že vlastne ako bola tam nejaká čistota ako toho konceptu, ktorý si myslím, že ma nejako priblížil tomu miestu. Že vlastne ako, a to sa bude odrážať aj v druhej práci, ktorú neviem, koľko máme času, ja to nesledujem. Ale na konci vlastne celého toho je vytvorená nejaká trojkanálová, abstraktná zvuková krajina, ktorá je vlastne podobne ako u toho Maxa Neuhausa vlastne na pomedzi počuteľnosti. Bol tam môj oco, ktorý moc dobre nepočuje na jedno ucho a je tam jedna z vecí, ktorú som tam ako vytváral medzi tými troma reproduktormi, aby ste vlastne nevedeli, odkiaľ ten zvuk ide. To je taký príklad ako vlastne tej granulárnej syntézy. Ak vidíte, tu sú tie tri reproduktory, vidíte ich tu?
A ten zvuk sa vizuálne správa vlastne takto, že on není ani jednu chvíľku není v tom reproduktore, že tak krátko v tom reproduktore, že vy vlastne neviete, odkiaľ ide. Čiže moja snaha vlastne vytvoriť v tom priestore, ktorý vidíte, ako vlastne neviete, odkiaľ ten zvuk ide, pretože jeden z dôležitých konceptov pre mňa pri práve dizajne je to, že ako kvalitné reproduktory máte, to znamená, že som testoval zvuk, ktorý nebude rezonovať, ktorý nebude brumeť a tak ďalej, ako vyhol som sa nejakej jeho vizibilite, hej. Ale zároveň mám rád ako vlastne trik toho, že neviem, odkiaľ to ide. A tá zlá akustika vlastne, alebo akustika, neviem, či je zlá, ale akustika, ktorá vám nedovolí niektoré veci robiť, tak vám zase, keď podľahnete tomu celému, tak vám zase ukáže niečo nové, hej. Čiže vlastne ja som sa snažil nájsť nejakú technológiu, ktorá bude distribuovať ako tie veci tak, aby nikdy neboli ako dlho v tom mieste. A to je úplne skvelé, ale keď sa nám to pokazilo, tak ja som nevedel, ktorý repak nehrá. Takže to ako vlastne má to aj nejaké také svoje ako technické veci, ale myslím, že to funguje a to funguje naozaj na nejaké hranici ako počúvania, ktorému potrebujete dve uši, pretože môj otco nepočuje na jedno ucho, tak vlastne úplne to nefungovalo na ňo. Čo je ako ďalšia nejaká vec, že vlastne kopec tých mojich vecí potrebuje dve uši na jedno telo. Ešte dôležitým ako aspektom, ktorý som spomínal, že vlastne ako vôbec nebol dôležitý ako v podstate ten naratívny kontext, ktorý ako v tomto prípade skôr ten materiál mi pomáhal nejako to preciťovať. Že vlastne či tam boli zvonce alebo neboli zvonce, nebolo až tak veľmi dôležité. Čo bolo, ako myslím, že to bolo dôležité pre klienta, ktorý sa s tým nejako stotožnil a chápal to, že oni tam chceli oveľa väčšie gestá, ako napríklad ten riaditeľ toho múzea tam chcel proste ako nejaké búchanie srdca, akože proste úplne a tak ďalej, ale myslím si, to, čo ja som hľadal ako v tom priestore, ako naozaj bola len nejaký moment spočinutia, ako nejaká viac menej ambientná hudba, nejaká chvíľa, ktorá je čo najmenej invazívna. Hej. Druhým projektom vlastne, ktorý mal úplne opačný charakter, bol projekt, ktorý sa volal Prázdno naplnení kurátorov Ondřeja Teplého a Šárky Zahálkovej v Pardubicích, na ktorom som spolupracoval s Váškom Janoščíkom a ešte s mojou manželkou Johanou pod pseudonymom Radio Verité. A vlastne našou ako nejakou prácou bolo prepojenie diel iných autorov, ktoré spočívali v veľkej výstave, ktorá skúmala vlastne funkciu prostoru a miesta v meste. Išlo tam o opustenú, ako v našom kontexte tam bolo ako viacero projektov, tu išlo o opustený priestor Prokopky, neviem, či je tu niekto z Pardubic, ale Prokopka je veľký brownfield, vlastne 60 km od Prahy, ktorý je úplne prázdny, ako nič, hneď sa na to pozrieme. A tento projekt bol nejakou meditáciou vlastne zmyslom miesta a prostoru, ako definujeme, čo vlastne definuje tento koncept. Prázdno naplnení, tu je koniec výstavy, ale tu je vlastne projekt výstavy skúmal miesto v zmyslu jeho miestotvornosti, hej, nejakého významu miesta. A ja sa zase dovolím prebehnúť. A vlastne my sme boli nejakým spôsobom oslovení Šárkou Zahálkovou pre našu nejakú prácu s rozhlasovou tvorbou. A moja nejaká idea v tej chvíli bolo urobiť rozhlasový dokument alebo ako typ rozhlasového dokumentu, ktorý je nelineárny. Niečo, čo nie je ako podcast alebo niečo, čo si úplne ako nemôžete vypočuť, ale nejakým spôsobom urobiť niečo, čo by som nazval ako nelineárnym rozhlasovým dokumentom. Hej. A prvá tá fáza teda bola vlastne niečo, čo bolo ako zbieranie informácií. Veľmi podobné ako v prvom projekte. Vlastne vychádzam z nejakého fieldworku, čo je veľmi spojené s určitým praktikou asi rozhlasového dokumentu, hej. Ako nič neviete, tak zoberte mikrofón, choďte von. Niečo nahráte, niečo sa stane, je tam nejaká akcia. To znamená asi nejaká idea bieleho papiera, asi to všetci poznáte, kto malujete, hej, že volá sa to nejaký, nie, že mám biely papier a neviem, čo s ním urobiť. Ako stačí prvú čiaru, hej, bude druhá čiara, tretia čiara. Čiže jedna z vecí týchto projektov je naozaj to, čo ma ako tieto projekty naučil, že ja vlastne neviem na začiatku. Mám nejaký ako pocit, ale ako vlastne začínam robiť rôzne terénny výskum. Začínam robiť nejaký výskum, ktorý je daný. Ale veľmi rýchlo v tom projekte sa začínam orientovať a nachádzam ako rôzne koncepty, ktoré môžem uplatniť. A ukážem na ne. Toto je vlastne tá Prokopka, hej.
toto je obrovské ako voľné miesto, ako vlastne centre Pardubic. A my sme tam práve ako ilegálne vstupovali s Vaškom Janoščíkom a nahrávali tam veci a toto je ten plot a pýtali sa ľudí okolo plotu, ktorí sa ani nevšimali, že to tam je detí, čo by tam chceli, aby tam bolo a tak ďalej. A vlastne potom sme túto inštaláciu vlastne dávali, potom sme to vlastne celý ten materiál nejakým spôsobom chceli zobrať a dať do tej galérie, ktorá mala takýto pôdorys. Neviem, či ste niekto boli v Gampe, ale je to asi najhorší priestor na to, aby ste robili niečo so zvukom tam. Je to šílený ako odraz, ako vlastne ako vôbec niečo, čo ma ako úplne nebavilo. A ešte pred mlynami, to bolo pred mlynami. A práve, že mlyny akorát boli tesne pred spustením, alebo tak pol roka, čtvrť roka. Ale jedna z vecí, ktorú som sa tu pri tomto projekte naučil, čo veľmi rád tento projektom rozprávam, je to, že som mal nejakú predstavu, ktorá nešla uskutočniť. Proste ako nešla. Proste ako my sme mali predstavu, že pustíme v tejto galérii, ktorú hneď vám ukážem, ktorá bola ako šialene odrazivá, hej. Šialene odrazivé miesto, že vlastne proste, aby bolo rozumieť mluvenému slovu. A myslím si, že jedna z dôležitých vecí, ktorú ako sound design alebo človek, ktorý pracuje so zvukom, tak mám, že vlastne hlas je ako špecifický typ zvuku. Ako proste my stále hľadáme a chceme rozumieť. Ako hlas nám dáva sociálnu proximitu, akože niečo, čo je intimné, je blízko, je ticho a tak ďalej. My máme vyvinutý, ako ľudia, máme vyvinutý extrémny cit pre hlas. Ako matky, dieťaťov, ja keď počujem plakať niekoho doma okolo 3 rokov, tak mám pocit, že to je moje dieťa. Hej. Ako každý asi tento pocit pozná trochu má skúsenosti s vlastnými deťmi, alebo s nejakými hlasmi. Sme schopní rozoznať hlas kamaráta, priateľa, ktorého poznáme na party, kde je proste hluk, hej, alebo priateľku, že proste vieme rozoznať tie hlasy. Ako hlas je špecifický materiál v rámci zvuku. A proste v tomto priestore nešlo pustiť, ako zvuk, ako tak, ako by sa dal. Ako existujú ako drahé reproduktory a tak ďalej techniky, ale proste nebol budget, nebolo nič, čo by sa dalo urobiť, hej. A v tomto som priradil jednu z vecí, ktorá je úplne fantastická, možno keby nič iné som nezdielal s vami, je táto vec, že tvorba nastaví před fantastickou propast. To mě vždy zajímalo, říká Luc Ferrari, to je skladatel francouzský. Rozpoznat, že v této propasti něco je, co je třeba udělat, že existují prvky, již možnosti ještě neznáme, ale které budeme používat. A mám to strašně rád, tento citát, protože vlastně toto je skoro každý můj projekt. A vlastně jako riadím sa s tým projektom, že vlastně čo mi ten projekt poskytne. Čiže toto bol ten projekt tej galérie a my sme nakoniec vymysleli akoby pri testovaní ako v tom celom priestore ako rôzne zóny. A v každej tej zóne, ja to vysvetlím, v každej tej zóne ako bol umiestnený takýto nejaký malý reproduktor, z ktorého išiel nejaká veľmi maličký loop hlasov. Hej. A jeden z dôležitých vizuálnych prvkov bolo to, že ako vidíte, tento reproduktor, ktorý niečo hrá, nemá kabel. Hej. Kdežto je to reproduktory, ktoré majú tie kabely, vlastne nehrajú nič. A hrajú iba nejakú testovací sinusoidu, pretože čokoľvek som tý reproduktor dal, tak hralo blbie. Nič nebolo počuť, nebolo zrozumiteľné. Ale ten testovací materiál robí jednu vec, čím sa dostávam Alvinovi Lucierovi, že každá miestnosť má nejakú ako vlastnosť. Že vlastne keby sme urobili test tejto miestnosti a pustili tu nejaký bas, tak ten bas bude niekde tu nahrať, to nám nebude hrať, hej. To sú tzv. Roomtóny tej miestnosti. To znamená, keď sme prechádzali touto miestnosťou, tieto galérie, ktorej názov výstavy sa volal Prázdno naplnenie a ja som začal prechádzať tým, čo ten reprak hral, tak tu som počul bas, tu som ho nepočul, tu som ho počul, tu som ho nepočul, tu som ho počul, tu som ho nepočul. Tento efekt my nepočujeme pretože väčšinou sa nedostávame k nejakému testovaniu, asi by som to mohol urobiť, keby som to mal pripravené, že si tu pustíme nejaký bas, nejakú frekvenciu, neviem, 100 Hz a proste budete mať niekde, kde dochádza ku kancelácii, pretože tá miestnosť, čo nám Alvin Lucier ukázal, má rôzne píky, hej. Má rôzne akoby veci, ktoré zhlasuje a ktoré stišuje. To znamená, že vlastne objavil som to, že celé to prázdno naplnenie vlastne bude mať nejaké zóny, v ktorých sa budú odohrávať nejaké mikropríbehy ľudí, ktorí sme nahrali. A vy sa môžete pohybovať tým miestom, môžete si ten príbeh ako spojiť toho miesta celého. Hej. Ale nakoniec, ako keby som nebol ako nejakým spôsobom vnímal ako dizajn ako toho miesta, alebo dizajnný princíp a hľadal som, čo funguje, tak tam proste dám niečo, čo nebude rozumieť. Ten pôvodný koncept sa absolútne rozpadol, nefungoval. Tej miestnosti proste nefungoval, pretože akustika a technológia tej miestnosti. Toto je ďalšie zábery z tej výstavy. Čo na tej výstave bolo úžasné, že tu bola vlastne jedno z tých diel, ktoré bolo vystavené, bola vlastne na to biela
biela podlaha. Teraz nepamätám, kto to robil, to meno, bola taká dvojica. A vlastne tá podlaha bola úplne úžasná, že vlastne kombinácia tých kabelov a toho pohynania vytvárala vlastne nejaký, ako gramofónovú drážku, alebo literálne nejakú históriu toho celého. Čiže vlastne nejaká referencia k Markli. Tu nám vidíte ten reproduktor, ktorý hral, tu ste mohli k nemu prísť. A vlastne pri tejto vzdialenosti a pri tej intimite tá reverbácia bolo možné rozumieť tým hlasom. A ešte keď to bola slúčka, neboli to celé vety, tak to bolo rozumieť. Ja myslím, že tu je ešte nejaký obrázok a tak ďalej. A to je reproduktor, ktorý bol otočený do steny, čo je vlastne to, čo mám veľmi rád, že vlastne stojíte pred tým reproduktorom, ale pretože tá akustika vám to nedovolí a prvé, čo počujete, je odrazený zvuk, tak vlastne nepočujete, že to hrá z toho reproduktoru. Máte tu reproduktor a vy viete, že tu je nejaký zvuk, ale ho nepočujete. Niečo, čo mám hodne rád a už to nemôžem používať ďalej. Ale ako je to efekt toho, že ak naozaj máte niekedy pracujete so zvukom, tak skúste ako hýbať s tými reproduktormi, čo vám povie ten priestor, čo vám povie ten reproduktor. Ako neexistuje blbý reproduktor, existuje iba blbý nápad, si myslím. Alebo nápad, ktorý nie je ako dobrý v tom priestore. A tu je nejaký popis toho celého. Ja myslím, pretože sa blížime ku koncu, aby som pustil možno ukážku z iného poslednej práce, ktorá je vlastne film, ktorý celý sa venoval zvuku. A pardon, to preskočím. A je to vlastne The Sound is Innocent, ktorý sme s mojou manželkou Johanou urobili v roku 2019 a točili sme po celej Európe a mali sme ako úplne fantastický ako trip a myslím, že to teraz je ako k videniu na Quiff TV alebo niekde a tak myslím, že sa dá sa to vidieť. A práve táto časť jedna je venovaná zvuku a bola točená v Paríži a nahrávky, ktoré tu boli točené na Eiffelovke ráno, čo bolo úplne super, že sme mali preňatú Eiffelovku, kde sme boli my a ďalší 20 ľudí, čo čistilo, tam neboli žiadni turisti, to bolo úplne skvelé, nahrávali sme Paríž. To vám pustím a myslím, že potom si povieme ešte poslednú takú vec. Aha. I think the recording influenced music in several ways. First of all, it influenced it as a way of we receive it, but it's something that was already in at the beginning of the phonogram and everything. But for us, as creators, reproduction allowed, in a way, capture sound, or more specifically capture a print or a trace of the sound. Sound as a material, we can be actualized at every moment. When you listen to sounds in the real world, you get rid of lots of them. But because you've got all the spatial information in your brain's computing, so all the noises of the computer, of the lights, you don't listen to them, you don't hear them. If you take the time to listen to them, you can, because they are here. But most of the time you don't care about this. Even for traffic, you don't hear traffic. But the microphone is a microphone, it's stupid, it takes everything. And then once it's there, and then when you listen to these two speakers, you can't cancel them, because you don't have the spatial information that allows your brains to get rid of them. Un incident technique en somme. Sous l'écoute de ce très vieux disque, eh bien, cet incident technique avait été exploité comme artifice politique, pouvait aussi bien devenir, sinon une trouvaille musicale, du moins une approche du sonore, une façon de conserver une tranche de son, un peu comme fait le biologiste quand il pratique une coupe dans un tissu cellulaire. Mais comment obtenir ces coupes dans le sonore? Comment les pratiquer? Nous n'avions pas de magnétophone à l'époque, mais du temps de la radiodiffusion française, ces beaux disques vierges sur lesquels nous gravions d'ordinaire, en spirale, des morceaux de musique dans la continuité. La technique du sillon fermé, c'est que la fin se monte à queue,
et que nous conservions ainsi des parcelles de son d'une petite seconde chacune. What he discovered is not so much that a loop got a rhythm and it can be like a groove. That was not what Schoeffer discovered. What he discovered was when I listen to the sound again and again, I'm losing the sense of what it is as a sound, as a carrier of information. Then it allows me to open a new realm for music, which will be a realm of sound, but sound extracted from the history. On va aller à Gavo. C'est la consécration française, tenez, on va monter le là. Eh bien, ce sorcier, c'est celui qui est en train de vous présenter l'affiche en ce moment, c'est Pierre Schaeffer. Pierre Voland, on va le signaler. C'est notre ami Patrice qui nous a tiré cette affiche sur les macules de lithographe. D'ailleurs, il y a un mélange de moelle de Manesquier aussi sur la détail. Pierre Schaeffer, comme nous avons ici, est directeur du groupe de recherche musicale de la radio-télévision française. Et les instruments dont je vous parlais tout à l'heure, c'est ce qu'on appelle en termes techniques des objets musicaux d'origine acoustique. Ça sert à faire des objets musicaux. Ça sert à faire des objets musicaux d'origine acoustique. Les objets musicaux, ils sont immatériels, ils sont là-dedans. When Pierre Schaeffer built the institution, there were everything to invent. The music, the social dimension, and he was always building devices out of mind, out of human, out of machines. The main idea for him was to build situations. Son studio, on va à la cuisine ou au salon, quand il écoute Gérald, quand on sort du studio, on va rencontrer un autre compositeur qui travaille dans le studio à côté, on va aller déjeuner avec lui, on va parler évidemment de la pluie du beau temps et du travail que l'on est en train de faire, hein, puis des amitiés se créent comme ça, on se fait écouter un petit peu à l'occasion ce qui a été fait, ça permet de créer une dynamique finalement, un état d'esprit propice à la créativité, puis c'est aussi, je termine, un lieu de diffusion, puisqu'on fait des émissions de radio, mais on fait aussi des éditions discographiques, et on fait des commentaires, hein, des commentaires de ce qui a été produit. Et ça a été très riche parce que nulle part ailleurs dans le monde. Možno je malý kontext, vlastne oni sa bavia o čase, keď technológia nebola dostupná slobodne. Nie je počuť? OK. Comme s'il était seul au monde, arrivé sur la Lune, dans son scaphandre, en n'ayant aucune connexion avec qui que ce soit. Pour moi, ce qu'il y a d'unique, qui était à la fois une nouveauté et qui restait unique, c'est finalement un changement de paradigme, ça on le sait, une autre manière, une autre modalité de faire la musique. On ne va pas le décrire parce que ça a suffisamment été décrit, mais pour moi c'était aussi une philosophie du travail. Une manière de faire, une philosophie qui repose sur quelque chose d'assez simple, au fond. Le compositeur est maître et responsable, fait lui-même les choses. Ça, pour moi, ça m'apparaît très important. Il n'y a pas une délégation à un interprète, et ça a permis d'élaborer des machines, des outils, des instruments qui étaient faciles d'accès à des gens qui étaient plutôt des artistes. These last 50 years have been kind of the laboratory of maybe the next 50. Technology was very, very powerful as symbol, and because it was still driven by this modernist aspect, that technology was still holding a bright future, and the economy was linked to that. So there was like a great pressure to go on. Until late 90s, there were always technology that was like overtaking. We started with tape machine, then analog devices, then digital devices, then computer. And every new generation of equipment holds the promise of erasing the ancient one. Everybody was happy to discard the previous equipment to get the new one. Technological innovation
is not anymore a graph. I think we enter this postmodern era of experimental music. Technology has its own history now, and it can be reused and re-explored for new generation. Alors, on peut dire qu'il y a dans l'humanité deux grandes époques. La première époque, c'est avant le feu, les animaux qui ont été obligés de manger des choses crues, trouvées dans le sol ou des fruits des arbres. Un jour, qui est très différent des autres, le premier trouve le feu. Et c'est une transformation énergétique importante. Du coup, ça permet de modifier beaucoup de choses, notamment modifier son alimentation. Deuxième grande aventure. Il n'y a pas beaucoup d'aventures dans l'histoire de l'homme, il y en a deux. L'arrivée du feu, l'arrivée de l'électricité, qui est une autre espèce de feu, qui est la possibilité de travailler avec les molécules d'énergie. C'est la même chose. C'est-à-dire, on va cuire la réalité, on va la manger d'une autre manière, on va transformer notre métabolisme, ça va changer le sang, ça va changer les nerfs, ça va changer la vitesse de la pensée, ça va créer de nouvelles connexions. OK. Ja myslím, že to je asi tak všetko. Myslím, že sme vyčerpali svoj čas. Som trošku ešte viac hovoril o vzťahu zvuku a obrazu, ale myslím si, že tu je dobre možno skončiť. A ja vám ďakujem za pozornosť a otváram v prípade, ak máte záujem nejaké otázky. Okay. Ja mám pripravené nejaké otázky, keby neboli otázky. Ale kľudne to môžem dať. Ako máme? Že tam môžeme zvukové umenie a zvukový dizajn vnímať ako prostorové umenie? To je prvá otázka. Áno. A jak ovplyvňuje naše chápanie zvuku jakožto priestorového fenoménu? Jak sa zmení to, když budeme vnímať zvuk, že to není niečo, čo je časová fenomén, nebo ale je prostorový? A to je heavy vám táto. Ja si myslím, že ako pre mňa ako táto otázka zmenila to, že môžem začať vnímať ako akékoľvek rozloženie alebo akúkoľvek intervenciu do priestora zvukovú vnímať ako súčasť toho, ako vytváram priestor. Takže vlastne priestor je veľmi ťažké slovo. Ako vlastne priestor je možno jedno z najviac mnoho významových slov v jazyku. Takže vlastne čo je to prostor? Je to metafora niečoho? Jaké místo? Možno ako pomôže slovo místo. To znamená, zvuk má magickú silu urobiť proste ako intimnú náladu, hej? Urobiť nejakú agresívnu náladu, srať vás proste, ako bude niekto vám štekať s obsom. Zvuk má silu ako proste mučiť a hladiť. Hej? Ako vlastne jedna z extrémnych poloh zvuku je vlastne to, že vlastne zvuk je určitý fenomén dotyku. Vlastne je to vlnenie, to znamená, vlastne zvuk sa vás dotýka z akýchkoľvek strán a trebárs umelci, ktorí majú, alebo všeobecne ako akýkoľvek človek, ktorý má proste problém so sluchom v rámci akoby ušného kanálu, stále je schopný vnímať vibrácie. Hej? Máme perkusionistov, ktorí nepočujú a sú stále schopní hrať. To znamená, zvuk je vibrácia a vytvára priestor. Myslím si, že vlastne to, akým spôsobom sa rozhodnete ako kurátori, ktorí pracujete s nejakou výstavou, čo sa stretám veľmi často, je ako proste spôsob vlastne intervencie nejakých materiálov zvukových do toho priestoru. Hej? Že tam proste niekto rozpráva stále, že tam ďalšia nejaká výstava, kde tam niečo rozpráva. A teraz ako vlastne, keď sa dostanete do
nejakej situácie toho človeka, ktorý to zažíva, tú výstavu, možno to zažili sami, ja neviem, pre mňa Dox je ako hodne fenomenálny priestor, kde všetko hraje vždycky nahlas v zásade, tak to má extrémny vplyv vlastne na to, ako vnímame čokoľvek, pretože my sa nevieme rozdeliť to jedno alebo druhé vnímanie a pre akokoľvek vizualitou alebo vizuálnym podnetom vieme priamečno zavrieť oči. Ešte pred tým zvukom tie oči zavrieť nevieme a stále nás nejakým spôsobom sa nás dotýka. Čo je nebezpečné na tom, je vlastne to, že my si na niektoré zvuky, ktoré sú škodlivé, zvykneme. Ale oni stále idú do našeho podvedomia. A asi tá otázka, že akým spôsobom zvuk mení naše vnímanie prostoru, jak ovplyvňuje vizuálnu percepciu, niečo, čo som už naznačil. Hej. To znamená, zvuk ovplyvňuje to, čo vidíme, že pokiaľ dochádza k interakcii medzi zvukom a obrazom, tak nie je možné ho rozdeliť. Ako nie je možné sa pozerať na film ako na zvuk a na obraz. To nie je možné. Vždycky sa budete pozerať a ten význam toho zvuku bude vždycky v nejakom kontexte. Nie je to možné. Existuje teória Michela Chiona, francúzskeho teoretika, ktorý ako nazval toto audiovizuálny kontrakt, alebo added value. Veľmi dobrá knižka, vyšla v češtine, AMU, vlastne to Audiovize v češtine, Audiovision, skvelá kniha. Posledná otázka, že pokud áno, teda, pokiaľ to všetky ako vplyvy sú takto radikálne, alebo takto zásadné naše vnímanie, tak vlastne prečo audiokultúra nie je ako predmetom, ktorý je ako stabilne v silabách ako umeleckých vysokých škôl. Používam slovo audiokultúra, pretože si myslím, že snažil som sa dneska ukázať ako ten pocit, že hudba je vlastne veľmi ako problematická definícia, čo hudba je a čo nie je, a že kde vlastne začína a končia hranice. A jeden terminus, ktorý nám pomáha vlastne sa možno pozrieť na tú hudbu z iného pohľadu, pretože vlastne keď sa bavíme o hudbe, my sa môžeme baviť o kvalitách, oblečení, proste plagátov, môžeme sa baviť o spôsobe odobíraní hudby, počúvania hudby, hej. Vlastne hudba ako definícia sama je veľmi komplikovaná. Môžeme sa pozrieť na hudbu z definície kompozície, čo to je, môžeme sa pozrieť na hudbu z mnoha faktorov. Pre mňa hudba môže byť sociálna morfológia, to znamená, sú nejaké hodnoty, ktoré preferujeme, obliekame sa podľa nejakých hodnot. Hej. Všetko podľa Martina Habernasa, sociológa, filozofa, ako všetko je sociálne. Hej. Neexistuje ako nič, čo nebolo sociálne. Hudba je našim vyjadrením, ako oblečenie je v podstate vyjadrením. A spôsob, ako nahľadať na spoločnosť, alebo ako sa baviť vlastne o kultúre ako je počúvania, kde môžeme používať terminus technicus auditívny, súvisia so sluchom, alebo audiokultúru, a to je všetko, akým spôsobom vlastne pracujeme a odoberáme zvuk, akého hodnotu mu dávame. A to je asi úplne všetko, čo som chcel povedať. Prosím. Ďakujem.